zvukár, keď si tu pri mne, skús prísť, než nakopele mňa elektrika, lebo troška by sme to tu mali skultúrniť. Odstavíme pretek a podľa informácií za necelú polhodinku by to malo prejsť tadiaľto a malo by byť opäť a zás pekne. Takže počkáme, je to v kompetencii riaditeľa pretekov. Za cca 20 minút, polhodinku by to malo prejsť, takže dúfam, že to pôjde. Takže breky ešte každopádne odštartuje. Breky vidia sa. Zasprekovuje celú trať.